Na vreme kad ti je čuo. Bili trenka. Bili trenka. Jaško Rudi zna. To je otra se takte rozi ne zna. To ne mi dobre už. Otaj. Ti ali te zna. Takto? Kora trenki, o, to je dobre. Šta to si museli imeti trenke ešte? Kad bilo? Oni išli se preveći. Nas 5 hodinu na to mali, da smo to spravili za 30 minut, ali ne dostavili sami dobro. Aha, čo ga zapchate všetko, čo? Kde máte deda? Nie. No už to sa zlako, že to nechali doma. Dete, prečo, lebo sa prdom na to, čo nám pokázať. Ale už to nechajte. To sa v tejto súťaži neustávajú takéto veci. No, z toľkých hostia sa majú kresko. Ale domáci majú určite okrenky, to ešte nie. Ale také červené víno nerobí, ale dozvykám zmysliť. A majú ich, čo už nie. Nebyl, pražme to, ale môj ako pražme. Presúvaj, presúvaj, presúvaj! Však za to iličo treba zaplatiť niečo. A modré sú víťazné. No naposledy sme kedy vyhrali. V tomto ročníku. Však teraz len začal. A čo si hovoríš, že máš zľavu, to čo? Ja som si pýtal zľavu ako pre penzistov, že vidíš, že aj nižšia súťaž, aj penzisti, že nám by mohli dávať zľavu, ne? No. Už 3 eurá si platí. Ale si neúspel. A mladý mi hovorí, že hovorím, kto tu hraje, že on ani nevie, že on sa venuje inakším súťažiam. Hovorím, ja hral ale dneska šamovým zľavom. Že 7-0. Jak to rozprával 7-0? 0-7. A to skončilo, som pôjde kúkal, ale jedno to bolo už. 1-0, 13 minút tam nadstavoval druhý polčas. To je nedarilo, to není možné. 13 minút, pojím rabe. To je nehoral. A teraz za posledné Slovanky hral vonom, ne? Ne, jo, čo to hral vonom? 3 minúty. Teraz také hral, ne? Však sa nehraj, 15 minút, 2 minút. V každom zápase, Tibino. Morále, Chlapci, veď nadávať góly, tak pozor na nich, no. Na svetu ťažká Vajnari Šúr 0-1. Stačilo im, dozrať, čo si bolo.
Nie, sú pohybe, pán. No, tak...
To sa ľahko potom hraje, keď sú dvaja teraja voľná. Môžeš si vybrať. Dnes je sa minúta strídanie v týme domácich, Vinička odchádza hráč číslo 16, David Ondrečko nahradil hráč číslo 11, David Jakubec. Ja,
Vidím, že a pokračujeme po výkonu.
Ani sedmá liga na. Petr Žálka v Žamorini. Áno. Nejlepší. Káňo, prečo nehráte tam? Ďakujem za pozornosť.
tu barvu. On je brankárka. Myslím, že to ide do brany. Robili sme, čo robili oni. Aj do je ligy. Aj do je ligy. Čo teraz je v Amerike? Áno, všetci boli išli po tej hre. Joško, nasad na ňo svoju rodinu. Tam. Dúfajme, že budú. Dám, v pohode. Dám, v
Aspoň, rozumieš, zachránil.
Ali nikde nemaju. Kvašnja,
Ej, trafil toho našeho, ne?
Hovoríš, tej chvíli stačilo? Ale za čo tu budem zaplatiť? Vy to čo? Dejte si do okolo, náhradu, vyhodím, vymočím roničky, dám si strik, poradím a okolo. Není o čom. Ani čo. Môžem sa toho vlako, nech mu to padlo znova. Podúmaš do hlaku? Či sa podúmaš do hlaku? Ešte do minúty, keď pôjde, tak už teraz dve, už všetko. Už je ono vrátne. Viete, prečo je? Počúvaj, Jaro, ale akí sú zaskočení všetci naši výborníci, jak povedom. Kúchajú len, nevedia, čo sa deje. Odpala sme dostali aj oni to. Ja rozdal za to 10 eur, druhé. No ich čo na to celo prdíte. Pali. Palko. Ima nalazo, že bol malé doma vyskúšať, tak... Palko! Také ľudúke. Nevadí, podávaj voli! Voli divákom, poďte!
Áno, mudro. Dobre, našlo sa. Potom som to dal. Niekto sa mu ukáže do pohybu, že to nemôže. Ale čo?
od 102 do 207. A finále 450. To je ono, že to se dá budovat. Že to se dá budovat. Že to super rád. Hej, 450. To může být, no, to je dobré, no, to je. A víš, že si tu nohu podložil, co tu je, jo? No. To je ravině. Trava je, bude ti teplo, trava je teplá. Tak to mám ještě ještě týždeň, že? Najhoršie bude asi nikto. Áno. Pýtať, vod! Takže, že by ti hala má takú matizáciu? No, tak to okolo, hore, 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 hore. Ja tu socialističku, čo? To je taký taký krok, že keď máme čo to tam bolo. Pánu to baptizmu zavre, na tých chováčach na tým zavre hroma. No mi to nemôžeš hovoriť, ja si fabrika som robil. Ale toto je urobené, aký je nové. No, už je automatika. To je to naši kresaní. Dobre, že aj... Na nás nemáme žádnu. Thank you.
nemoj to padat! Marek Bandar, je tako?
No minulé hra, áno, áno. Čo vyhralo tú štvrtú ligu? Thank you.
Ďakujem. Hej! Jak ich to hej, ale voľne kopať. Odstupne, už je tá naša pravda. Francúzska, to si bol na ryba, ani preto pri tom si nedúšil. Možno to čakal. To si dojde. To konečne je dobrá. Máš koňa? Áno. Pištole? Máme pištole. Dobre. Keď si to chýba. Ale nie. Mazačky sa nosil. Teraz väčšie dojváči po tej ceste, kde betonové a tam. Počuje, ale pustenia, ale riadne, taká kozá zlobí, že to nebylo. A to si mal vyskočiť, kukuvicu vysypať a to zobrať domov, ty chodca. Ale to je super dobrý, ako že... Na muškátle, jak stvorené. Hej! Jaj, že sa to odpadlo. Pome, pome, Vajmeri, druhý gol dáme, pome! Tak! Vidíš, že už aj auto možno že robí do kraju. Áno, áno. Losovaní stupenek bude. Losovaní stupenek bude. Hej, Lúbka. Poď! Dovnútra! Poď!
Odtiaľ došla! Pozri, ak je tam Rusko. Čemu to neprihralo? Fiko. Štvrtá minúta, striedajúci hostujúci hráč číslo 9, Sebastián Čajka, náhradzal hráč číslo 19, Filip Žubor. Hajde, majko.
Mario Krajč. A místo Maja, David. Ale
Číslo 17, Lubomír Antal. Končil sa nám zápas prvého kola.